Miluje sa na špičkách a na hlas, kvôli rutine v čase. Strieda dni, partnerov, polohy a prádlo vo svojom svete. Je cudzinkou a všade doma. Sleduje cestu v zrkadle podľa grafikonu. Neobzerá sa. Ovláda iných s túžbou ovládnuť seba. Tlačí sa za stolom, kde sedí sama. Šťastná v neustálom kolotočí chlastu kurieva. V prepichu prázdna si žiada odpustenie a nie